Začali sme so žiakmi v Čoltove v jesennom časti 2011. Kvôli tomu, že sme mali tam dostatok detí, ktorí mali záujem o futbal. Prvé trikola nám nevyšiel kvôli tomu, že chlapci ešte nehrali súťaž. Som prišiel zvrat, že doma v 4. kole druhá vec prišiel do Čoltova, vyhrali sme 1-0 a tam sme videli, že hráči dačo majú do seba. Potom sme zobrali 3 hráčov z Prešivca, kde oni hrali za Prešivec. My sme ich zobrali nazad, Huďárovcov, Eduard, Nikolás a tretí bol Dávid. A potom sme išli do Polony, kde sme prehrali 4-2 a od tej, ale aj tam sme vyhrávali 2-0 polčas. Druhý polčas bolo takto, že mysleli chlapci, že sme vyhrali zápas a prehrali 4-2. 6. zápas prišiel akože Bohuňovo, Prešivec, tam sme vyhrali 3-1 a od tej doby sme nevedeli prehrať. Všade sme vyhrali a končili sa na 5. mieste a keď zoberiem takto, že chlapci ešte v živote nehrali majstrovský zápas, tak odovzdali kus práce, čo vďaka aj trénerovi Juliusovi Máťašovi, ktorý urobil skutočne veľa preto, aby mládež v Čoltove existovala. Cieľom na jar chceme tak urobiť, že zatiaľ Julius Máťaš, jak odchádzal z Prešivca, išiel bývať do Drienoviec, takže jeho automaticky nevieme nechať, aby bol tréner, takže teraz hľadáme trénera, ktorý by zobral žiakov na jar 2012, ale máme v pláne trénerov, máme 3 vybraných, ktorí sú kvalifikovaní a ktorí majú papier, aby mohli robiť trénera. Sú to trošku, dá sa povedať, že drahí tréneri, ale sa oplatí. Chceme prvé 3 kola hrajeme doma s Lipovníkom, potom ideme do Slavošoviec a hráme doma s Krasnohorskou Dlhou Lúkou. Keď vyhrajeme všetky 3 zápasy, tak vtedy môžeme uvažovať na postup, alebo tak, aby sme boli v prvej 2. Ale to je vec trénera, vec financí. Ale